Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli predstaviť ďalší v poradí štvrtý realitný zázrak, ktorý bol pre štát schopný vyprodukovať náš minister vnútra, ale zrejme teda skrytý svetový realitný talent minister Robert Kaliňák. Tentokrát sa týka klientského centra v Žiline. Popradská firma AF Investing kúpila kedysi dávno budovu Europalace. Vrátane bytov a nebytových priestorov. Táto firma kúpila túto budovu začiatkom roka 2016 za 5,75 milióna eur. Máme zmluvu o tejto kúpe, budete ju mať k dispozícii. Časť nebytových priestorov potom prešla na bratislavskú firmu Espaty, ktorá mala v roku 2015, len tak pre ilustráciu, tržby 1000 eur. A táto firma neskôr podpísala zmluvu so štátom na takmer 7 miliónov eur bez DPH. Z balíka nehnuteľností, ktoré kúpila tá pôvodná firma AF Investing v dražbe, to uvidíte potom neskôr, že čo všetko kúpila v dražbe za 5,75 milióna, štát kupuje iba menšiu časť. Tento model už asi poznáme z Martina. Čiže štát kupuje len malú časť a keď porovnáme zoznam majetku kupovaného v dražbe, vychádza nám, že nebytové priestory predávané štátu pôvodná firma kúpila za zhruba 2,7 milióna eur. A pán Kaliňák dnes tieto priestory kupuje za takmer 7 miliónov eur. Pri tomto realitnom biznise by som ešte chcela spomenúť spôsob, akým to pán Kaliňák zrealizoval. Je veľmi zaujímavý postup, aký si zvolilo ministerstvo pri takejto významnej investícii za 6,9 milióna eur, pretože cez infožiadosť sme sa ministerstva pýtali, kedy a ako zverejnili záujem kúpiť vhodnú budovu v Žiline. Postup obstarania tejto budovy nám vyrazil dých. Podľa ministerstva vnútra predávajúci sa mali dozvedieť informácie o tom, že ministerstvo zháňa v Žiline budovu. Mali sa to dozvedieť z médií, respektíve na tlačovej konferencii pána ministra a potom mali poslať ministerstvu svoje ponuky. Pán minister mal tlačovú besedu v máji v roku 2016 a viacerí predávajúci poslali svoje ponuky až na konci októbra 2016. Pán Fico kritizuje permanentne prácu médií, ale zdá sa, že najlepší spôsob kúpy budovy za milióny eur strana Smer považuje práve tlačovú konferenciu. A ešte predtým, ako pôjde môj kolega Igor Matovič do podrobností, by som len chcela povedať, že je veľmi zaujímavé to, o čom sa nás snaží presvedčiť pán Kaliňák. A síce, že jediní ľudia, ktorí majú vhodné budovy na predaj, sú buď jeho bývalí obchodní partneri, alebo súčasní spoločníci ako pán Turčan, alebo pán Fila, alebo advokát od pána Počiatka. Sú to ľudia, ktorí sa motajú okolo strany Smer a teda je vysoko nepravdepodobné, že by sa motali okolo strany Smer preto, aby robili pre nich nevýhodné obchody so štátom, ako sa nám snaží nahovoriť pán Kaliňák. Takže teraz vám kolega Igor Matovič povie podrobnosti o tom, ako prebiehala celá táto v úvodzovkách výhodná kúpa pre štát. Možno si pamätáte, a vy určite si pamätáte, že koncom roka 2012 pán minister vnútra prišiel, očička mu blikali o tom, ako ideme po Slovensku postaviť klientské centra pre ľudí. Ako dobre budeme robiť ľuďom, len popri tom, ako si zabudol povedať na to, že čo si v skutočnosti myslel, ako dobre bude robiť sebe, svojim sponzorom a svojim kamarátom. 4 roky de facto trvalo, kým minister vnútra prišiel na tlačovku a zronený hovorí, že v tej Žiline sa nám akosi nedarí, nevieme nájsť priestor. 4 roky nebolo žiadne avízo, v krajskom meste podotýkam, na to, že ministerstvo vnútra hľadá niečo v Žiline. Ak by sme za tým hľadali úmysel, tak veľmi rýchlo ho pochopíte, ale začnem od konca, ako to dopadlo. Firma AF Investing, ktorú spomínala Veronika Remišová, kúpila túto budovu na sídlisku v Žiline. Myslím, že Vlčince sa nazýva to sídlisko. Tú budovu postavil investor
v čase krízy de facto a mal veľký problém budovu obsadiť. Najprv chcel prenajímať tie priestory, hlavne tie spodné obchodné. Nedarilo sa mu, jednu prevádzku tam našiel, potom sám si doniesol nejaký textilný tovar, predával. Jednoducho trápil sa s tou budovou. Nakoniec v podstate celá firma išla do konkurzu, môžeme to nazvať tak. Firma, ktorá spravovala vlastne tento majetok, túto budovu hlavne, ktorú postavila táto firma, tak robila ponukové konania. Robila tie ponukové konania de facto od roku 2013, keď sa nemýlim. Prvé kolo bolo v roku 2013. A v šiestých kolách hľadala záujemcu. Hľadala, bolo to verejne známe, v obchodnom vestníku. Šestkrát oznámené v obchodnom vestníku, čiže naozaj verejná informácia o tom, že takáto budova je na predaj v Žiline. Tu je oznámenie z obchodného vestníka. Prvé kolo zo 17. októbra 2013, druhé kolo december 2014, tretie kolo január 2015, štvrté kolo február 2015, piate kolo september 2015, až v šiestom kole sa našiel záujemca, ktorý teda dal adekvátnu cenu október 2015. Až potom, ako sa táto budova po horko, ťažko, veľkej teda snahe predala, tak zrazu minister vnútra, potom ako je všetko spečatené, ako je obchod dokonaný, tak zrazu minister vnútra vtedy predstupuje pred médiá a hovorí v máji 2016, ľudia, my máme problém v tej Žiline nájsť vhodnú budovu. V tom čase minister vnútra už vie, že niečo, čo všetci vedeli, Vrabce čvirikali v Žiline, že jednoducho tam je na predaj budova, ktorú bez problémov teda by mohol kúpiť, ak teda hovorí, že má super tým, ktorý na tom maká. 4 roky oni neboli schopní nájsť, nie že ihlu v kope sena, ale mrakodrap v Žiline, ktorý trčí nad celou Žilinou. Mali to v obchodnom vestníku. Po 4 rokoch a 6 kolách zrazu hovoria, že majú problém, tak potom začínajú ten problém akože riešiť. A ako ho vyriešia, je najkrajšie vidieť na porovnaní týchto dvoch obrázkov. Myslím si, že toto nepotrebuje slova. Budova, celú budovu, komplet, s administratívou, s tromi podzemnými podlažiami garáži, 22 poschodovým na Žilinu mrakodrapom, môžeme povedať, činžiakom, kupuje firma AF Investing v 6. kole za 5,8 milióna eur. Kaliňák obratom za pár mesiacov kupuje vyznačenú červenú časť plus dve podzemné podlažia na parkovanie za 7 miliónov plus DPH, podotýkam. Myslím si, že každý od dnes vie, potom, keďže toto je už štvrtý realitný podvod, ktorý Robert Kaliňák spáchal, že Robert Kaliňák je najtalentovanejší realitný maklér na svete. Od dnes by ho mali zobrať tie najväčšie realitné kancelárie do svojich služieb a nie je to na nejakom zabudnutom Slovensku, ale priamo do Ameriky, priamo do Saudskej Arábie, v Dubaji mrakodrapy predávať, lebo iba on toto dokáže. V našom mene niečo, čo má hodnotu približne 2 milióny, podľa reálne dosiahnutej hodnoty na verejnom ponukovom konaní, v šiestých kolách de facto dražby alebo konkurzu, tak to kupuje v našom mene za 7 miliónov plus DPH. Tieto dva obrázky hovoria za všetko. Aby ste to videli všetci, tak aj pre vás táto informácia. Tento človek sa nehanbí tu robiť tlačovky a hovoriť o tom, ako oni makajú, ako ľudia, ktorí na to upozorňujú, alebo Matovič s Remišovou, ako sú zbláznení, ako sme zaujatí, ako na neho polujeme, ako mu zle chceme a ako vlastne takýmto spôsobom očierňujeme prácu všetkých ľudí v jeho týme, ktorí na tomto 4 roky makajú na tom, aby vybudovali tu klientské centra. 4,5. Prvé klientské centrum bolo otvorené na jeseň 2012 v Nitre, v krajskom meste. Jemu 4 roky trvalo, viac ako 4 roky, aby teda našiel niečo v Žiline, horko, ťažko, ale až vtedy, kedy to správni ľudia kúpia v konkurze, aby on od nich potom kúpil nejakú zanedbateľnú časť. Na týchto vizuáloch je v podstate ten priebeh, to, čo sme tu teraz pred chvíľkou hovorili. Tá budova celá, ako som ukazoval, sa nazýva Europalace.
Takže vlastne tu je sled tých udalostí. Až teda na konci sa dostávame predaju, o ktorom hovoríme. Čiže najprv prebehne 7 kôl. Samozrejme, ešte predtým je rok 2012, kedy minister vnútra verejne oznamuje, ideme stavať po Slovensku klientské centra, aby ľuďom bolo lepšie, aby všetko vybavili na jednom mieste. To je tu. Potom prebieha 6 kôl, Kaliňák sa tvári, že nič neexistuje. Celý jeho tým sa tvári, že nič neexistuje. Žiadna budova neexistuje v Žiline. Žiaden mrakodrap tam netrčí nad tým sídliskom, o ktorom všetci vedia, že je na predaj. Po tých 6 kolách, keď už je dokonané, že už je to v správnej firme zaparkované, správna firma zrazu prichádza a kupuje. Všetci ostatní kupujúci krútia hlavami, že hops, trúfli si do toho ísť, že to kúpili. Medzičasom sa časť z tých priestorov, ktoré následne skončia u Kaliňáka, prevádza do firmy Espaty. Prichádza verejné Kaliňákové vyhlásenie. Keď už je ale všetko zaparkované tam, kde má, prichádza Kaliňákové vyhlásenie na tlačovke, že v Žiline nevedia nájsť priestor. Dotedy nič, dotedy žiadne avízo. Ľudia, máme problém, súťaž, prihláste sa, hľadáme najlepší záujem pre štát, najlepší záujem pre vaše peniaze. Potom v auguste dostávajú oficiálne ponuku na tieto priestory od firmy Espaty a teraz vo februári tohto roku už Kaliňák oznamuje, že klientské centrum bude v tejto firme v tomto v podstate priestore. Tá firma tu je v podstate tak, by som povedal, nepodstatná, lebo sú naozaj veľmi medzi sebou previazané. Nemá zmysel ich riešiť. Nevieme, prečo v podstate takéto niečo aj robili. Že tú časť, ktorú následne predávali štátu, potrebovali zaparkovať ešte cez nejakú ďalšiu firmu. Nazdávame sa, že možno preto, lebo ľudia z AF Investingu, keď pôjdete ďalej do hĺbky, zistíte, že majú veľmi blízko k pánovi Výbohovi, sponzorovi Smeru, alebo zistíte, že dostávali eurofondy na výstavbu zrubov v Donovaloch. Jednoducho, sú to ľudia, ktorí sú veľmi blízko a úzko spätí či s pánom Výbohom cez firmu, v ktorej pôsobia, alebo teda so Smerom, keďže dostávajú eurofondy na zruby na Donovaloch, alebo na právnickú kanceláriu Ekeren Kahn, ktorá je dvorná právnická kancelária Smeru. Takže keď by sme išli ďalej do hĺbky, tak zistíme, že znova, a čuduj sa svete, v štvrtom prípade, znova biznis, ktorý je na úkor všetkých ľudí a ktorý je v prospech ľudí, ktorí majú blízko Smerákom, Kaliňákovi, Počiatkovi, Ficovi. Tak ako to bolo pri starej IKEA, kde vedľajší objekt, čuduj sa svete, kupujú ľudia, ktorí sú pravá ruka pána Turčana, čiže suseda pána Kaliňáka, alebo jeho obchodného partnera v bývalej Bašternákovej firme, alebo ako pri zámene pozemkov na Rajskej ulici a Bajkalskej ulici, kde manžel tej pani, ktorá to kupuje, chodí s pánom Bašternákom na polovačky do Juhoafrickej republiky. Alebo potom v prípade priestorov v Martine, kde znova zase, kto z toho má prospech? No právnik, ktorý chodí zastupovať priamo Počiatka pri jeho súkromných sporoch. Človek, ktorý dlhé roky býval priamo vo vedľajšom dome vedľa Kaliňáka a o ktorom Kaliňák hovorí, že on pomaly ani nevedel, že on niečo s tým Martinom má spoločné. Áno, môžeme mu všetci veriť. Býva 10 metrov vzdušnou čiarou od neho, on o tom ani nevedel. Zastupuje jeho najlepšieho kamaráda strapatého Počiatka, on o tom ani nevedel, že on vlastní taký poklad v tom Martine. Každý jeden prípad, a toto je štvrtý v poradí, každý jeden prípad, dramatické prerobenie, každý jeden prípad o tom, že Kaliňák si povie, že on je ten najmúdrejší, on je tu vládca, on rozhodne a vždy, čuduj sa svete, na tom prerobíme my všetci. Tento príklad, toto sa vysvetliť nedá. Akokoľvek matematicky môže teraz čarovať a zvolávať si tlačovky podvodník, skorumpovaný Robert Kaliňák. Toto sa vysvetliť nedá. Mohol to kúpiť v našom mene celú túto budovu za 5,8 milióna, on kúpi s nej časť za 7. Áno, hovorím, dve podzemné podlažia parkovacích miest, ktoré pri tom počte klientov, ktorí tam majú byť, a tom počte zamestnancov, ktorí tam majú byť, okolo 300, samozrejme, že nebudú stačiť. Samozrejme, že budeme ďalšie miesta prenajímať niekde inde. Už dnes sa ozývajú ľudia z odborov, z úradov, ktorí tu do tejto budovy chcú dostať, že tá budova nie je pre nich vyhovujúca. Nechcem spochybňovať, možno je, možno nie je. Každopádne niečo, čo mohol kúpiť za nás, pre nás, za 2 milióny, pomerovo z tejto sumy, možno trošku viac ako 2 milióny, kupuje za 7 bez DPH. 4 roky sa tvári, že tam nie je žiaden priestor, 4 roky prebieha 6 kôl, ale on sa hrá na slepú babu s nami,
Keď už je všetko dokonané, tak vtedy zrazu oznámi, že majú problémy v Žiline a zaparkuje sa to presne takto skončí, ako to na začiatku bolo naplánované. Dobrý deň, Miro Kohut, teda Trojka. Len sa spýtam na tú budovu. To dolné podlažie, tie dolné podlažia sú teda určené na klientské centrum. A to nad tým, čo ste spomínali, ten mrakodrap kvázi, v súčasnosti je aké využitie toho, respektíve kto je vlastníkom? Vlastníkom je tá firma, ktorá to vlastne kúpila v ponúkonom konaní. Čiže firma dala do toho, jednoduchý biznis, dala do toho vo februári minulého roku 5,8 milióna za všetko. Medzičasom dostala od Kaliny nejaká 7, čiže 1,2 milióny už dnes sú v pluse, plus tuším 128 bytov a kancelárske priestory ešte navyše. A ešte jedno celé kompletné podlažie, tretie mínus podlažie na parkovacie priestory. Čiže super biznis. Znova ale pre kamarátov. Majú dnes vo vrecku 1,2 milióna, 128 bytov v Žiline, na dobrom mieste v Žiline na sídlisku a kvantum kancelárskych priestorov. No, Farad, Denigen. Čiže v tomto prípade nedošlo k zámene nejakých nehnuteľností zo strany štátu? Platilo sa cashom, alebo teda finančnými prostriedkami? V tomto prípade, podľa nás, myslím si, že nie. Nešlo v tomto prípade o žiadnu... Je to zmluva o uzatvorení budúcej zmluvy o prevode vlastníckého práva. Ona by mala nadobudnúť účinnosť 31. maja. Čiže v tomto prípade by malo ísť normálne o nákup budovy. Alebo nebude tam žiadna zámena nejaká, tá fiktívna, aký ten model používali v tých iných mestách. Chcem si ešte ujasniť, tá suma 2,7 milióna, to je proste nejaké číslo uvedené niekde oficiálne? Alebo to je váš odhad? Alebo... Máme aj odhad, myslím si, že aj jednotlivých tých priestorov v znaleckom posudku. Oni v podstate, tá firma AF Investing, kupovala tú budovu za 40% znaleckej hodnoty. Bola ohodnotená na 15 miliónov približne, ale môžeme to dať potom úplne presne. Kupovali to za teda približne tých 40% znaleckej hodnoty, ale následne Kaliňák to kupuje za 100% znaleckej hodnoty ten priestor, ktorý tam je. Samozrejme, že on dnes bude hovoriť, že však ale pozrite sa na výslednú sumu, však tá výsledná suma je super, však na konci ešte nám to aj dajú nám tam nábytok a naši úradníci sa tam iba prisťahujú a dajú sa tam iba počítače a môžu fungovať a na konci budeme možno na 800 eurách, možno na 900 eurách pre takýto priestor v Žiline, však to je super, čo to tu zase znova kritizujú. Bude hovoriť na to finále. Presne takisto, ako to hovoril pri ostatných priestoroch. Ale my kritizujeme ten spôsob. Ak by on chcel dobre pre štát, ak by on chcel dobre spravovať našu spoločnú špajzu, ak by on chcel dobre spravovať peniaze ľudí, ktorí dane platia, tak by spravil súťaž, by o tom dal vedieť a hlavne by našiel spôsob, ako by tú budovu kúpil celú. On mohol mať 128 bytov pre policajtov. Zadarmo. A ešte 1 200 000 vo vrecku. On tu hovorí, že potrebuje meniť v Bratislave lukratívne pozemky v centre Bratislave, lebo potrebuje 4 byty pre policajtov, chudátkov. Skrýva sa, jak zbabelý chlapec malý, pod sukňu svojej mamy. A on sa skrýva za chrbty policajtov, ktorí možno mnohí nasadzujú život. Kaliňák ani raz ten život nenasadil. On iba si plní svoju peňaženku. Čiže mohol mať 128 bytov pre policajtov zadarmo a ešte 1 200 000 na odmeny pre policajtov. Nech sa to neskrýva za policajtov. Máte informáciu, že by si ministerstvo vnútra nechalo robiť znalecký, vlastný znalecký posudok na tú časť nebytových priestorov? Alebo hovoríte, že akceptovalo 100% sumy znaleckého posudku, ktorý si zrejme AF Investing nechalo vypracovať? Alebo... Myslím si, že nemáme informáciu, či si robili svoj vlastný posudok. My si myslíme, že potom, že keď je toto v podstate štvrtý realitný kšeft na úkor ľudí, že minister vnútra dávno mal otvoriť všetky dokumenty, ktoré na ministerstve vnútra majú, všetky ponúky, všetky znalecké posudky, aj všetky svoje prevody, zámeny od roku 2006, na čo sme ho vyzývali. Len on sa samozrejme tomu vyhýba, lebo vie, prečo sa tomu vyhýba. Nemáme takúto informáciu, ale potom, ako si on dal spraviť znalecký posudok na Bajkalskú ulicu za 400 000, hoci predtým 4 roky tam bol posudok za 1,3 milióna, tak Kaliňák si je schopný spraviť posudok na akúkoľvek sumu, on uzná za vhodné. Dnes mu vyhovuje, aby sa rýchlo spravil znalecký posudok na IKEA, že má väčšiu hodnotu, tak si spraví. Kaliňák si povie, takáto suma bude na znaleckom, tak bude. A ešte vás zaujíma, že keď vravíte, že tá suma 5,8 milióna je 40% znaleckej hodnoty, tak ak by sa štát hlásil do tej súťaže, alebo prejavil záujem, tak asi nemáme istotu, že by ju získal za túto sumu a nie vyššiu, trebárs.
tú celú nehnuteľnosť? Istota podľa mňa je v tom, že prebehlo tam 6 kôl. V 6 kolách sa hľadal kúpec, až v 6. kole sa vygenerovala v podstate najvyššia ponuka táto. Všetky ostatné boli nižšie. Čiže ak by Kaliňák chcel v našom záujme, mohol mať 6 pokusov prísť a kúpiť to lacnejšie a úplne najhoršia cena mohla byť táto, za ktorú to mohol kúpiť. Však to bolo 6 kôl. Nebola to síce dražba formálne, bolo to, že ponukové konanie, ale normálne firma, ktorá spravovala konkurznú podstatu, predávala vlastne časť podniku, tak a zároveň v všetkých tých oznámeniach bolo písané, že ide súčasťou toho podniku je, že predáva sa teda časť podniku UPACu, ktorý tvorí polifunkčný komplex Europalace na Vysokoškolákov ulici číslo takej a takej v Žiline. Čiže rovno v tých obchodných vestníkoch tú informáciu mali, čo sa predáva. V 6 kolách, samozrejme, že v tých ponukových kolách to neišlo, že od najvyššej sumy po najnižšiu, ale opačne. Jednoducho, kým ten hlavný veriteľ, zrejme banka, dnes nevieme, ktorá banka, kým nedostala dostatočne vysokú ponuku, tak dotedy to neakceptovala. Čiže štát sa mohol zapojiť, Kaliňák sa tváril, že nič neexistuje, v Žiline nič nie je na predaj, hoci v Rabce v Žiline čvirikali, že toto na predaj je. A prepáčte, ešte by som chcela upozorniť na ten, ešte raz na ten spôsob, lebo pán Kaliňák sa vyhovaral, prečo on nerobil verejné súťaže na tie budovy. Tak túto tú verejnú súťaž mal a dáme vám tú odpoveď z ministerstva vnútra k dispozícii, kde uvádza, že jediné, čo urobil, a to podľa neho sa rovná verejná súťaž, je vyhlásenie na tlačovej konferencii. Toto podľa mňa je mimoriadne absurdné a neštandardné, aby na základe nejakého vyhlásenia na tlačovej konferencii, kde pán Kaliňák mimochodom ani nevyzval, že predkladajte mi teraz ponuky, to bola štandardná tlačová konferencia, kde hovoril o klientských centrách, hovoril o tom, že v Žiline nemajú problémy. A na základe tohto on chce tvrdiť, že toto bola výzva na občanom, aby mu posielali ponuky. A ešte sa chcem spýtať, keď vám ministerstvo vnútra povedalo, že na základe tej tlačovej konferencii dostali ponuky, aj vám povedalo, že aké iné, alebo to zverejme. To mal byť. Máme tie odpovede, dostali 5 ponúk. Áno, Europalace je najvýhodnejšia cena. Zase je také neštandardné, že dostali ponuky Europalace dostali v auguste a ďalšie v podstate dostali až v októbri od tej tlačovej konferencie. Čiže tlačová konferencia prebehla v máji a potom v októbri im prišli nejaké v septembri, októbri, tri ďalšie ponuky. Dáme vám to k dispozícii. Však ale skúsme sa vžiť normálne do pozície ministra vnútra demokratickej slušnej krajiny, kde minister vnútra spravuje peniaze daňových poplatníkov, ako sa ľuďom, ktorí platia dane, hovorí, že ako by ste sa správali. Nespravíte to, že prídete na tlačovku po 4 rokoch a poviete, že máme problém. Už budete hľadať 4 roky. Budete dávať si inzeráty, budete oslovať realitky, budete hľadať si, prejdete si obchodný vestník, verejnú informáciu a robíte všetko preto, aby ste našli to najlepšie. On potom považuje za správne, že teda príde na tlačovku, povie, máme problém, prídu nám nejaké ponuky, ja by som chcel vidieť, ako vyjednával s tými, ktorí tam dali tie ponuky. Alebo že stačilo im, že formálne prišla jedna ponuka, nejaká suma a ďalej nevyjednávame? Dobre, možno niekto poslal ponuku na 900 eur meter štvorcový. Ale ak by prišli za ním a povedali mu, počúvaj, máme inú možnosť, daj nám to za 700, alebo poďte do súťaže elektronickej, dodá nižšiu, dodá lepšiu ponuku, tak možno by bola. Nás by to dnes zaujímalo, či takto súťažili. Alebo im stačilo formálne, že im prišlo 5 ponúk, aby sa mohli tváriť, že však vlastne vyberali najvýhodnejšiu. Po tejto tlačovke Kaliňák bude argumentovať tým, podstatný je výsledok. Nepozerajte na proces, podstatný je výsledok. Za túto cenu by sme to inak nekúpili. 530, možno 600 so všetkým cakom prásk. Samozrejme podľa toho, jak to bude prepočítavať. Lebo Kaliňák zvykne prepočítavať aj na parkovacie miesta, aj na chodby všetko prepočíta. Hoci keď si kupujete kanceláriu, nekupujete chodby a nekupujete priamo, sa to nerozpočítava na parkovacie miesta. Čiže on v tomto prípade, aby teda ešte ste možno aj vedeli, približne ten podiel, alebo celá táto budova má užitkovú plochu približne 26 000 metrov štvorcových. Kaliňák kupoval tieto dve poschodia a tie dve garáže je približne polovička 13 000 metrov štvorcových. Ale sám Kaliňák na tlačovke minulý týždeň, alebo tento týždeň začiatkom, teraz už neviem, myslím, že minulý týždeň, tak hovoril o tom, že na Bratislave príklad, že vlastne kancelárie sú menej hodné ako byty. Čiže keď kupoval približne polovičku,
a všetko iba čisto kancelárske priestory alebo obchodné alternatívne a ostatným zostalo na 90% iba byty, tak Kaliňák sám hovorí o tom, že to, čo necháva firme AF Investing, je viac hodné ako polovička. Čiže my môžeme sa z toho domnievať, že keď sú byty viac hodné ako obchodné a kancelárske priestory, tak tie priestory, ktoré on kupuje, to červeným vyznačené, a tie parkovacie miesta dole sú hodné približne 40% z celej tej sumy, ktorú zaplatil. Čiže niečo viac ako 2 milióny. Ale on to kupuje za 7, čuduj sa svete. Ako super, každý by z nás chcel urobiť asi takýto kšeft. Ľudia, ktorí sa zúčastnili tohto ponukového konania, konkrétne s jedným som hovoril, tak hovorí, že nikto by s takou ponukou do toho neišiel, ak by dopredu nevedel, že takýto biznis urobí s Kaliňákom. A preto sa domnievame a duplom aj potom, keď sme si prešli tie väzby, s kým sú tí ľudia previazaní, ktorí sa tam pohybujú za touto firmou, že jednoducho dopredu to bolo dohodnuté. Áno, dopredu, keď si s Kaliňákom ťapli, kúpim to následne od vás, tak potom dali ponuku, aby v tom šiestom kole to kúpili a potom zahrali ešte divadielko, ako hľadajú priestory. Mám poslednú otázku. Tá firma Espaty bola podľa vás nejak umelo vytvorená kvôli tomuto, alebo máte o nej bližšie informácie, alebo teda... Nemyslíme si, že bola umelo vytvorená pre tento biznis, ale v každom prípade je to malá, pomerne bezvýznamná firma, ktorá v roku 2015 mala tržby vo výške 1 000 eur. A potom uzavrie so štátom zmluvu na takmer 7 miliónov eur bez DPH. Ale v skutočnosti v podstate ten prevod tej časti, ktorá išla vlastne potom na Kaliňáka, prebehol ešte teda oni tak, ako tak umelo, jak kebyže trošku cez to Espaty. Že toto síce celé kupuje AF Investing, potom vlastne už keď biznis dohodnutý, tak ešte toto preženieme cez firmu Espaty a potom to od nich kupuje ministerstvo vnútra. Ale ako na prvý pohľad tie dve firmy sú previazané, tam nie je o čom riešiť. Čiže ako kebyže to predáva ten pôvodný majiteľ, len možno chceli to trošku zakamuflovať. On taká indícia, že v účtovných závierkách číslo na aj firmu AF Investing, aj Espaty, telefónne číslo je rovnaké. Čiže je veľká pravdepodobnosť, že tie firmy sú nejakým spôsobom prepojené. Čiže veľmi nás mrzí, že vás a Slovensko musíme otravovať s tým, ako máme ministra vnútra kleptomana, ktorý nestráži záujem verejný, ale záujem svoj. Ale inak sa nedá. Je to tak trošku možno taký rozprávkový boj, že keď chcete dosiahnuť dobro, tak musíte najprv poraziť to zlo, ktoré vám v ceste stojí. V tomto prípade je to kleptoman na mieste ministra vnútra. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.